Tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Je jeseň, trošku už je aj zima, takže každému bude chutiť niečo také dobre, výdatné. Ideme robiť stračotto. Stračotto, to je hovädzie mäso na zelenine a na červenom víne, veľmi dobré, výborné. Toto je jeden recept. Tých receptov je milión a toto je jeden z nich. Takže poďme na to. Mám tu krásnu anglickú slaninu, nakrájam ju na také kocky, dám do hrnca. Toto je hrnec, v ktorom sa to bude aj zapekať v trúbe, dobre? Takže zoberte si taký. Dám tam trochu oleja, pretože ono to je dobre, keď sa tam trošku dá oleja, nech sa to nespečie tá slanina úplne. Tak. A medzi tým si nakrájajte na takéto pláty krásne pliecko. Viete, ono má to pliecko, má medzi sebou tam aj šlachy, takže keď sa to tak dobre dlho bude variť, tak dusiť teda, tak to bude niečo fantastické. Ja mám také 4 krásne rezníky tu na. Sol. Môžete to aj na kocky samozrejme nakrájať. Kľudne to, vidíte? Rozčuluje sa tá slanina. Poriadne posolíme, lebo však to sa bude variť vo víne a vo vývare. Teda dusiť, alebo čo, piec, ako chcete. Tak, dáme tam trochu soli. Dáme tam korenie. A opečieme to. Z jednej, z druhej strany. Tá príprava nie je ťažká, nie je ani nejaká komplikovaná, ani nejaká dlhá. Varenie teda, alebo pečenie v trúbe trvá 3 hodiny, 3,5, ale to prežijeme. Dobre, toto máme opražené. Ja to vyberiem. Tu trošku. Ono to blbo filmuje, keď tam je ten dym, ale bez dymu moc nenavaríme. Ja to vyberiem. Nech sa nám to nespáli. Ono sa to tam ešte bude. Klece. Nejde. Nevadí. Narýchlo opražíme. Tak. Z každej strany. Medzi tým je fajn, keď si nakrájate cibulu, mrkvu, rapikatý celer a paradajky, aby ste to mali rýchlo hotové, aby ste sa nezdržiavali a nemuseli odstavovať hrniec. Všetko v tom. Do výpeku dáme cibulu, 3-4 cibule, podľa toho, aké sú veľké. Tak. Dajte tam ešte olej, ak tam nemáte, nech sa to nesuší na sucho. Tak. Dáme tam mrkvu. 3 mrkvy. A dáme tam ten rapikatý celer, tiež také 3 tie nohy. Tak. Necháme opražiť. Trošku posolíme. Kľudne tam dajte aj tymián. To rozvonia ešte viac. Dáme tam paradajkový pretlak. Pastu. To musí byť, lebo to urobí tú chuť, vôňu, všetko. Farbu. Takú jednu lyžičku, aj 2 lyžicu. Tak. A už sa nám to robí, pozrite sa. A teraz je to už len veľmi jednoduché. Hodím tam pár paradajok, ja som ich rozštvrtila. Môžete aj konzervované paradajky, čo sú. Kľudne to tam dajte. Ja som dala tieto. Tak. Zalejeme vínom. Prosím vás, ale víno musí byť dobré. Nie, že nejakú potvoru máte, ktorá vám nechutí a dáte tu do chladničky a poviete, že však na varenie. Najlepšie primitívo. Chutnám. Kajte. No, dobre, výborné, také nasladlé. Nie je kyslé, dobre.
úžasná chuť, hroznová do tej zeleniny. Tak. Nechajte to trochu tak strebať. Zalejeme to vývarom. To je krása. Tak. Dáme tam naspäť mäso so slaninou a 3 bobkové listy nakoniec. No, tak, keď to tu máme tak krásne v tom hrnci, tak to buď dáte úplne na slabo, na sporák, na také 3,5 hodiny, alebo do trúby, preto máme aj tento hrniec, na takých 130 stupňov, tiež tak 3,5 hodiny to nechajte. A uvidíte, čo sa s tým stane. No takže vidíte, že to máme zredukované na 1/3. Chvíľku to trvalo, toto robte, lebo to stojí za to. Nedávajte na tú múku, to už nie je ono. No ale kto si nedá povedať, no tak si tak dá múku. Prosím vás, po troškách studené maslo, na kocky nakrájané, pomaličky. Zašľahať. Zašľahať a to vám bude krásne hustnúť. Úplne na slabúčko. Pekne zašľaháme. A to bude, viete, maslo je maslo, to je báječná vec. A už to krásne hustne, vidíte to? Krásne to hustne. Tak. No. A už to bude hotové. Dáme tam mäso, aby sa trochu zohrialo. Naspäť. Tak. Nechajte to trošku pozohrievať, aj keď ono je teplé, malo by byť v teple, malo byť v trúbe uložené. Ale keď ste ho náhodou nedali, tak to tam dáme pekne. Tak. Tak. Krása. Tak keď to necháme, a teraz môžete, ideálne to je so zemiakovou kašou. Taliani to jedia aj s polentou, ale my nemáme taký zvyk veľmi. Takže úplne pokojne so zemiakovou kašou. Šťavičko navrch. To je krása. Tak, pozrite sa na tú nádheru. Trošku zeleného, aby to bolo veselé. No, pozrite na to. Nevideli ste? No, tak sa pozrite na to stračato dokonalé hovädzie mäso na zelenine na červenom víne na mojej stránke Zuzana Machovajská. Dobrú chuť.